Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká ma tu text, čítanie s menom Chcem psa. Máme tu aj počúvanie, aj čítanie. Tak ideme najskôr na počúvanie. I want a dog. Chcem psa. Eddie and Junior are eating in a park. Eddie a Junior jedia v parku. Dad, I want a dog. Otec, ja chcem psa. Junior, dogs are not easy. Junior, psi nie sú ľahké. Dogs need to walk every day. Si potrebujú prechádzku každý deň. I like to walk. Mne sa páči prechádzka. Dogs need toys. Psi potrebujú hračky. I like toys. Mne sa páči hračky. And food for a dog is expensive. A jedlo pre psov je drahé. The dog can eat my food. Pes môže jesť moje jedlo. Junior, where is your burger? Junior, kde je čo? Kde je tvoj burger? And where are your fries? A kde sú tvoje hranolčeky? Eddie sees a dog under the table. Eddie vidí psa pod stolom. Junior, why is a dog under the table? Junior, prečo je pes pod stolom? He likes me. I see this dog at the park every day. Mama rád, vidím tohto psa v parku každý deň. Is he eating your burger and fries? Je tvoj burger a hralky? Yes, dogs are easy, Dad. Áno, psi sú ľahké.